pretože väčšinu výrazov mám už poprekladaných, respektíve mám ich zakomponovaných v multiterme. Môžem si ich jednoducho povkladať a iba vyskloňovať a to, čo tam nemám, si doplním. Takže začínam prvým termínom. Označím si insertion section a vložím ho do segmentu. Samozrejme, že začiatočné písmeno si zmením na veľké a pokračujem. Zavádzacia časť čoho? Endoskopu, takže kliknem na endoskop, vložím si ho tam a vyskloňujem endoskopu. Buď pozostáva, alebo sa skladá, lebo teraz tu mám composed of, takže pozostáva, alebo sa skladá. Ja napíšem pozostáva z. Insertion tube, vložím zo zavádzacej, toto vymažem a vyskloňujem trubice, čiarka, vložím ďalší segment. Bending section, vložím ohybnej časti a označím distal end, vložím a vyskloňujem distalného konca. Hotovo. Teraz si ukážeme, ako sa dá ešte v samotnom multiterme pracovať s jednotlivými výrazmi. Tak napríklad, otvoríme si tento segment. The insertion section of the endoscope is composed of the insertion tube a tak ďalej. Výraz composed of nie je zakomponovaný v databáze multitermu, preto lebo nemá tú červenú krambličku nad sebou. Ja by som chcel, aby tento výraz composed of bol tiež v databáze. Ako to docielím? Môžem si ho označiť a skopírovať, alebo jednoducho zapamätať, to je jedno. A otvorím si samotný multiterm. To znamená, že vôjdem do adresára mtdb a dvojklikom na túto ikonu otvorím multiterm. Keby som chcel vyhľadávať, stačí mi zadať počiatočné písmeno, napríklad ins, a dám enter a mne nájde všetky výrazy, ktoré sa začínajú na ins, napríklad insert je vsunúť, zasunúť a tak ďalej. Insertion section je zavádzacia časť, inspection je kontrola, či ja viem, institution je inštitúcia a tak ďalej. Ak chcem vložiť nový termín, v tomto prípade som si povedal, že chcem vložiť termín composed of, tak potom kliknem na túto ikonu, ktorá hovorí add a new entry a má klávesovú skratku F3. Takže buď kliknem na toto, alebo stlačím F3 a mne sa otvorí nový dvojzložkový segment, kde do anglického dvakrát kliknem a napíšem to, čo chcem, aby bolo zakomponované v databáze. Potvrdím enterom. Potom kliknem dvakrát na slovenskú časť a napíšem preklad. Pozostávať alebo skladať sa z. Potvrdím enterom a na dôvážok ešte kliknem tu na túto ikonku, ktorá hovorí Save Changes and Leave Editing Mode. Teda uložiť zmeny a uzatvoriť editovací režim. Keby som klikol na vedľajšiu ikonku s tým zákazom vstupu, tak to znamená, že zatvorím ten segment a nedôjde k žiadnej zmene, teda nič sa mi neuloží. Tak ja uložím to, čo som spravil. A teraz si to idem skúsiť nájsť. Zapíšem SOMP. A naozaj, najprv tu mám compatibility a potom tu mám to moje composed of, čiže pozostávať, skladať sa z. Keby som náhodou niekedy v budúcnosti chcel tento alebo akýkoľvek iný segment zmeniť, napríklad zabudol som napísať z, pozostávať z, alebo skladať sa z. Jednoducho si ten segment označím a kliknem tu na ikonku tejto ceruzky, ktorá hovorí, že Activate Editing Mode. Takže aktivujem editovací mód, editovací režim, dvojklikom otvorím ten segment a zmením, alebo prepíšem, alebo doplním, čo chcem. V tomto prípade tam dotuším z, pozostávať z, skladať sa z, potvrdím Enter. Znovu nezabudnem uložiť to, čo som spravil, tú zmenu. A teraz už to mám uložené takto. Poďme si pozrieť do nášho prekladu, že naozaj, či sa to tam prejaví. Takže tento segment ja teraz uzatvorím a otvorím si ho znovu.
pozrite sa, tu už aj composed of je začlenený v mojej databáze. Keď naň kliknem, keď ho označím, tak vidím, že tu je ten môj preklad, ktorý som si zaevidoval. Teda pozostávať z, alebo skladať sa z. V prípade, že by som tento segment ešte nemal preložený, tak ho môžem kliknutím na túto ikonu ho môžem vložiť do textu, ktorý prekladám. Čiže takýmto spôsobom ja si môžem v samotnom multiterme doplňať ďalšie páry prekladov, ďalšiu terminológiu. Samozrejme, že len vtedy, ak je to dovolené zadávateľom prekladu, klientom. Ak si klient nepraje takéto úpravy, tak to tam nemôžeme robiť, aj keď sa to technicky dá. Lebo potom by z toho bol guláš a tá terminológia by nebola jednotná, keby si tam každý popremienial, čo chce. Keby náhodou sa stalo, že tento termín sa nám nezdá dobrý, že ho chceme odtiaľ vymazať, tak ho označíme a klikneme tu na túto ikonku Delete the current entry. To znamená vymazať aktuálne zvolený pár. Kliknem na ňu, spýta sa ma, či to myslím vážne, ja potvrdím áno a vymazal som z databázy tento pár, ktorý tam nechcem mať.